Zdravím všetkých pri sledovaní môjho kanálu, toto je také super krátke video k 7 days to die, v podstate som tam, kde som skončil v poslednom videu. Ale je to o upozornení na, na blížiaci sa livestream, ktorý bude zajtra, čo je piatok, a o takej, u, kedy, povedzme, 7.30, dajme to o 8.00, neviem, ako dlho budem môcť streamovať, ako dlho vydržím, preto len bude to po robote a budem asi dobre vyšťavený, ale aspoň nejakú tú hodinku, dve, by sme mohli nastreamovať 7 days to die, čo poviete. Tak dúfam, že sa tam uvidíme, Presný čas ešte raz a dátum bude v popise videa. Tu bola do Majte sa.